nie są duch. Niečo iné. Krov z rodu Drakulu, syna diabla. Aby ochránil svoju ríšu, zapredal svoju dušu. Svojou silou zachránim ľud, aj svoju rodinu. Tvoj smet po ľudskej krvi bude neuhasiteľný. Prichádza nové spracovanie nesmrteľného príbehu. Niekedy svet už nepotrebuje hrdinu. Ale niekedy potrebuje monštrum. Drakula. Zrod legendy. V sobotu o 20:30 v kine Markíza.